Čaute ľudia, som zase Apač TV a toto je moje prvé video. Dneska tu mám tento spinner, to je starý, dobre. Dneska tu mám tento spinner, to už je populárne. A tak kúpil som to za 2,50 €. Je to dosť lacné a takom. Pozor. Tam sa to bude na chvíľku točiť. Keď som to skúšal, že koľko sa to bude rýchlo točiť, že za koľko, že tak 40 sekúnd, nejak tak. No. A toto, túto vecička, toto je šikovná, babi to antistresové a zatiaľ na nej dokážem iba toto. Toto a ešte jedno. To sa asi... Toto je nič. Takto sa musí točiť. Potom sa to musí dať na tento prst, aby sa to stále točilo. Cvičím to, ale nedá sa to. Dá, ale je ťažko. Ale to nekoľvek skoro. Dobre, budem natáčať hry, videa a takéto random vlogy. Dobre, toto bolo z dnešného videa všetko a čus.